Ahoj, sa. Čaute, čaute, vítame vás, nachádzame sa v Ružomberku, Tmer, po chvíľu Poland, Katovice, sponzor dnešného dňa Kia Motors z Žilina. Marek. Dobre, nepočul, Marek. Dobre. Na sama, ideme čakať. Klasika. Máme. Life could be a dream, if I could take you one more. Život je ako bomboniera, tlustej piči a vydrží krátce. Mal chod tak Filip, koľko tam zaujímam, že tak 600 gigové kartu bola. Nik. Je to teda tým na tančiť kokot. Na kapote. Every time I look at you. Klasiku jedna. Vieme. Tam to ešte podnikateľa, pozor. Zase, že máš koľko zlatý hlavná okulá, ruch ako kokot, tak čo? Aspoň nemám one, hrdzavé pneumatiky. Máš auto, ty zraviš? Takže zdravím vás, tretí kilometer, Semir Gerkán, pred nami. Elízia. Takže, čo vám poviem. Viete, kam ideme, nechom sa vám hovoriť, hej, a za nejaké 3 minútky sme na novom, na obytku. Cesta bola v pohode, ako nespal som ani chvíľu. Capri Sun. Os. Bank, polský bank. Big Steel. Krása. This Kundes. A máme parkovacie miesto na prvú, hej. Rešpekt Ľudičovi. Takže zdravím vás ľudia, hlásime sa z mesta Katovice. Tu môžete vidieť London Eye, takzvané. Momentálne sme zaplatili parkovanie. Na 23.15. Na 4 dní. Pre 2 auta, takže 46 eur. Čo, sme bohatí ľudia. Môžeme si to dovoliť. Čo vám poviem ďalej, ďakujem na jesť. Momentálne musíme čakať do druhého načení. Sebe trošku. No hovor. Zdravím vás, vítam vás v Katovice, ako sme v aréne. Za tvár trošku. No. Vítam vás pri novom z Katovic. Práve sme prišli do arénky. Ja myslím, že sme zápas Space. Vyzerá to zatiaľ tak. Andrew fucking Tate, bro. Takže podľa výpočtov pána Denisa môžeme vypočítať to, že dneska Rosen viac ako 15 za pol fragu. Mamen. Hlásime sa cez half. Hey everybody, I missed you. I really missed you.